Dobré ráno z premrznutej Oravy a zdravím od tejto tiež premrznutej Tatry 603. Nachádzam sa na druhom ročníku zimnej rally veteránov Ice Wheels 2026. No ale ešte predtým vám ukážem, čím som sem prišiel. Najvhodnejšie auto do takýchto podmienok, nové Audi Q5, samozrejme s dodatkom Quattro. To, čo ste tu včera mohli zažiť, to bola v zásade rekapitulácia prvého ročníku, totižto na tomto hornom parkovisku sa jazdil taký slalom veteránov na snehu, na konci už to bolo samozrejme dosť rozrité, ale pre tento rok si organizátori veterán klubu Žilina pripravili ešte niečo viac extra, ešte viac niečo špeciálne, pretože neostalo to len pri tomto parkovisku, dnes to povýšili si myslím a dovolím si povedať na dosť unikátnu úroveň, čo sa týka celého Slovenska. Totižto pôjde sa priamo cez zasnežené oravské lesy. Klobúk dolu, že toto sa im podarilo vybaviť a ja sa veľmi teším na to, čo tam uvidím. No je toto možné? Ďalší? To by sa mu nestalo, keby nakupuje na filtreaoleje.sk. Dopraj aj ty svojej mašine len to najlepšie. filtreaoleje.sk. Tá skladba Audi je tu naozaj pestrá, tento Žigulák určite poznáte, Royal Chrome, no a samozrejme Grand Motor Show Žilina už 13.6.2026 na žilinskom letisku. Tu máme Suzuki Jimny, naozaj nezmar. Máme tu aj Trabanta, ktorý včera si veľmi dobre viedol. Škodovka, ešte s nápisom Autoškola, naozaj čistá nostalgia. A mi sa samozrejme páčilo toto Porsche 996, to je Carrera 4. Na tú trať to už samozrejme bolo prísilné, prirýchle auto, ale aj tak bolo to veľmi pekné. Máme tu aj klasického Moskviča. Máme tu samozrejme Kačicu 2CV2. Fiat Uno, kto by to nepoznal, E21. No Alfa Romeo Spider, no a spomínaná 603. No dnes tu bude ešte viacej aut, viacej zaujímavých. Tuto je Audi Q5, s ktorou ja pôjdem za chvíľku na tú trať, aby sme si ju ukázali. Za ňou sa krčí malý Mini, dokonca ešte Cabrio, to musí byť veľmi zaujímavá jazda. No a toto je auto, alebo dve auta, ktoré si podľa mňa zaslúžia veľký rešpekt, pretože ísť v tomto počasí v minusových teplotách na úplne otvorených autách, ktoré nepoznajú pojem aerodynamika, tak to bude niečo. Krásny zvuk, čo poviete? No ten interiér nesľubuje nejaké úžasné zážitky v tomto počasí, ale tak uvidíme. Poškrabané okno znútra, toto poznám ešte z mojich mladých čias. No a auto po malom presviečaní sa podarilo ráno naštartovať aj v týchto minusových teplotách a teraz absolútne bez problémov. Keď sa pozriete, toto auto má hroty, ale včera sa ich zopár stratilo pri tom bláznení na tom parkovisku. Krásna mašina, klasická. Krásne SLO. Som veľmi zvedavý na štart tejto premrznutej 603. Inak tá včera vôbec, že ju majiteľ nešetril na tej trati a celkom je to aj sympatické, pretože si užil to auto tak, ako by sa patrilo. A ešte na zadnej náprave má reťaze a tie tam ostanú aj dnes, pretože tam, kam ideme, tam ich rozhodne potrebovať bude. Zhora nám už prichádza tiež zaujímavé auto, Jaguar X prvej generácie. Áno, dobré ráno, zakývame si. A som veľmi zvedavý, ako sa dnes mu bude dariť na tej trati. Naozaj, to auto veľmi pekne dozrieva časom. Krása, čo poviete? A ešte sa vrátime k tomuto Jeepu Willisu. Pozrite sa, aké reťaze má na sebe. A to aj napriek tomu, že táto štvorkolka je schopná prejsť takmer všetko. No a vnútri ten veľmi jednoduchý kokpit. No a tento tvar asi nemusíte hádať, že čo sa tam ukrýva do spodu. Krásne auto, naozaj v tej jednoduchosti a praktickosti, účelnosti,
toto je, že nadčasový stroj. Stále sa mi to páči. Teraz vidíte autenticky, ako sa dávajú hroty do takýchto kolies. Toto nemá dušu asi pravdepodobne, že? Má? Má. A nebojíš sa, že to... Do vrchnej časti, aby to nedošlo k duši. Nemám vrtáčku, takže ide to pomaly. Hej. A včera na tých kameňoch mi povyhadzovalo. Pekne, sumerne. Skoro 800 hrotov. 800 hrotov. No. Tak máš čo robiť ešte do štartu. Vidíme tu síce lyže, ako keby sa išlo na lyžovačku, ale predpokladám, že po tomto víkende majiteľ tohto MG nikdy už na lyžovačku nepomyslí, pretože pri týchto teplotách to bude všelijaké. Ale naozaj sympatické, že sa vybral s týmto pekným autom na takúto zimnú rally. Ja mu fandím. No takto znie súboj Moskvič za Studená. Versus Škoda 1000. Kto je váš favorit? Je to aj takáto celkom rarita. Je to Škoda Octavia RS prvej generácie s názvom 100. Veľmi limitovaná vec. No a tiež ideme na reťaziach. No a určite si predstavíme takéto auto v budúcnosti a toto má ešte jedno také špecifikum, pozrite sa, kde má volant. Presne na opačnej strane, ako by ste čakali. No a 603, naozaj československá legenda. No takto sa štartuje Jeep Willys. Švýcarské hodinky. Tak, podarilo sa ho nakopnúť. A ešte pridáme aj zvuk Trabyho, čo poviete? To sme tu už dlho nemali. Dvojtakt. Hlavne, že sme vysmiatí pri tej teplote, ale tak to má byť. Oravské lesné majú teraz trošku také obmedzenia dopravné, asi najväčšia zápcha v histórii, aká tu je. Pretože na tomto parkovisku už sa pomaly všetci zgrupujú, aby sme mohli vyraziť na prvé kolo tej zasneženej cesty. To som veľmi zvedavý, ako to tam bude vyzerať. Tak poďme si pozrieť, čo všetko je pripravené na túto malú snežnú rally. Je tu možno aj niekoľko aut, ktoré by ste tu rozhodne nečakali, tak jedno vám aj hneď ukážem. Tomuto nechutí benzín, tomu chutí len elektrika. A je to taký paradox vidieť Trabant a Teslu trojku vedľa seba. Čo poviete, také akože dva svety. No. Či je to budúcnosť, uvidíme. Toto je rozhodne minulosť. No a poďme ďalej. Tuto stále sa šrobujú hroty do kolesa. Naozaj nevďačná robota v tejto zime. Máme tu aj auto, ktoré tiež tu úplne nezapadá, ale som s tým absolútne OK. M3 v kombíku môže byť 1000S. Tak toto som veľmi prekvapený, že to tu vidím. Veľmi zaujímavé auto. Ešte samozrejme pod názvom Auto Union 1000S. Tu máme tu E21, dokonca zobrali sánky, keby zapadol, tak aspoň sa posánkuje. Audi 80. No a poďme ešte dozadu, lebo trošku sa to tu bude posúvať. Počujete ten zvuk, ako Tesla znie? 603 už trošku rozmrazená. Nádherný majestátny stroj. MG, no a tu máme Gallardo 10-valcové, ktoré včera robilo show. No a tuším má aj defekt vpredu, tak neviem, či pôjde. Hlavne takéto nizučké. Nádherné Maserati, ktoré včera s tým svojím zvukom prehlušilo kadečo. A tiež je to asi prvé Maserati na klincoch, ktoré som kedy videl. Tieto štuple, nádherné, nádherné.
Opäť rešpekt majiteľovi, že to takto zoberie na takúto rally. A musíme sa posunúť viacej dnu, lebo nám nejaké auta trčia von, napríklad táto E34, tá tiež včera sa tam pekne užívala, ale tak to má byť. No poďme dopredu ešte pozrieť, čo tu všetko máme. Nezamieniteľný zvuk dvojtaktu. Máme tu toto SLO. Môžem, túto generáciu Mercedesov fakt môžem. Alfa Romeo Spider, ten tiež pekne včera chodil. Máme tu samozrejme Audi 80, ale žiaľ Bohu nie Quattro, ale aj napriek tomu pekne jazdil. Máme tu tento Aston Martin, tak tento stojí za to, pozrite sa. DB2, DB4. A navyše vnútri má jej bezpečnostnú klietku. Toto auto mimochodom bolo stavané alebo upravované práve na takéto preteky, pretože si určite všimli aj hydraulickú ručnú brzdu, ktorá tam je. Naozaj krásne, elegantné auto. Ešte British Racing Green. No a E21, veľmi pekná, ahoj. Aký tam máš motor? 318. A spokojný si? Jsem spokojený, koupil jsem to v létě na tuto akci, hrozně jsem se těšil, přijel jsem z Brna. Takže až z Brna si prišiel. Tak držím palce, aby teda posluchala technika. 9.9 Česká, Carrera 4S, tu sme si už ukázali ráno. Liter, aj s autoškolou. XK8, toto je tak jedno elegantné, nádherné auto. Fakt, môžeme aj majiteľovi zakývať. Zakývaj, budeš v telke. Ahoj, posledný raz kúpim. Krásne auto, krásne, čo poviete. Ďalšia je 34, ale teda Touring. Máme tu tohto šikuliaka. Pozdrav, zakývaj do telky. Najlepší slovenský youtuber, automobilový. Slovinský, hej, čau. Čau. Máme tu Golf variant, TDI, trojkový Golf, tak to je absolútna klasika. A tiež má hroty. To nie je prvý Golf v živote, čo vidím. S hrotmi, ale druhý. Na jedno som sa aj vozil. Pekné auto, tu teraz Fiat 500 aj s tými lyžami. Absolútne krásne štýlové doplnky. Môže byť, čo poviete. Ako z talianskeho katalógu. Škodovečka. No a tento nádherný Mercedes 250 SE. Tento bol aj minulý rok a naozaj majiteľ si to užíval neuveriteľným spôsobom. Krásne zachovalé auto, elegantné. No a vpredu, čo to tu máme? Feliciu, legendárna Felicia. A bez strechy, takže rešpekt majiteľovi a hlavne tej posadke, ktorá je tam na palube. Na čele kolóny pôjde auto, ktoré má predpoklady, aby nezapadlo, lebo je to Subaru, ktoré má štvorkolku, ale má teda ECVT, čo je dosť netradičné. Inak toto je ťažký život youtuberov v tejto zime. Všetky skladačky, všelijaké a mám to zlomené do pierdole. No a baterku ešte nemáš, si zabudol. Len sa pozrite na tú špinu v tom Aston Martine, čo je dôkaz toho, že ten majiteľ si to naozaj užil včera na trati a opäť veľký rešpekt. A kým nám celé štartové pole si pôjde vyskúšať tú trať, tak tí prví, ktorí išli, už sa vracajú. Ale chcel som vám ukázať toto Audi Coupe, ktoré ste už na Volants TV videli. Myslím si, že stále má svojich fanúšikov, aj bez toho, aby to prerábali na nejakú divokú S1. Aj takto v sériovom stave má to svoje čaro. Tento krásny Mercedes, akože aj tá farba, ako sa tomu hodí, nádherný stav. Myslím, že môže byť, čo poviete. Mám za sebou jazdu na ultramodernom, pohodlnom, bezpečnom aute a teraz by som si chcel vyskúšať tú istú cestu na niečom naozaj hardcore, teda na niečom, kde si to skutočne užijem. No a čo by som si asi tak mohol vybrať? Ja neviem, BMW 3 E21? Nie, moc moderné. Mohlo by to byť Maserati? No možno v ďalšom kole,
Tuto máme nejaký MG, krásne. Žigulák už má plno. M3, nie, chcem niečo staršie. Moskvič, nie, to netúžim. Čo by ste povedali na toto auto? Nemá to strechu, je to z 27. značka Hellman, preto to háčko. A na tomto by sme si to skutočne mohli užiť. Vy a ja a vodič. Ideme do toho? V takejto zime som ešte nešiel. Nešiel som vlastne asi ani v takomto starom aute. Tak toto bude zážitok, pretože už ten pocit z toho, ako sedím vnútri, ako mu nič nemám nad hlavou, ako na nás bude fúkať, tak to stojí za to rozhodne. Žiadne pasy. To auto je 1927 Hillman, špeciálny racer. Vlastne je to urobený racer, narodil sa to ako limuzína. Je to jediný kus, vlastne hliníková karoséria. A pozerám na tie pedály, že páku máme dolu, klasickú. Hej, klasika. 1, 2, 3, 4. Hej. Spatečka k sebe, dozadu. Čiže z tohto pohľadu je to moderné auto. Hej, keď normálne auto, hej. A ručná je vonku. Ručná, to si pozrieme tu. Je to 6 válec, 2 liter. Je to asi motor s kráľovskou radialou. Dá sa na normálnej ceste, neviem, 100-110 to ide v pohode. Chodíme s tým aj na to Bugatti GP do Zlína, tam sa dá vyblázniť pekne. To je vlastne 27, to bude mať 100 rokov budúci rok. 99 ročné auto. 90, wow. Čiže akože dojdeš teraz takýto pretekovať, jaká je tam údržba, čo urobíš? Ach jaj, z týchto pretekov dojdem, v prvom rade ho bude treba poumývať, tak špinavý ešte nebol. No vidím. To máš ručnú brzdu? Ručná, áno. Taký to ešte nebol. Takže v prvom rade umyť a o tej soli. To je... A nejaká mechanika, že proste... Pôjde zase na servis. Akože teraz pred týmto pretekom sa menil olej, motor, prevodovka, diferák. Auto sa pripravilo vlastne na ten pretek. Poďme. Poďme. Ja vytorám roty. Tak som veľmi zvedavý, čo dnes zažijeme na palube tohto auta. Ale musím povedať, že je to pohodlnejšie, než som myslel. Áno. Že čakal som väčší kostitraz a to je... Nie je to také zlé. Nie, dá sa. No ono bude ďalej, tá cesta je trochu rozbitá, no a to je na tých autách vždy pekné, kaďal ideš, ľudia ti kývajú, mávajú. Áno, tešia sa s tebou. Vyčáriš úsmev na tvárach, rozdávame radosť. Ale vidím, že robota s volantom je veľmi veľká, že musíš stále korigovať. Hej, ono, hop, aj to, že nám to šmíka, sa už po tom ľade, ale celkovo všetky anglické autá predvojnové, vieme, že tam je ďaleko väčšia vôľa volantu. Ale si spokojný s tým autom, že necháš si aj do ďalších takýchto pretekov, že užívaš si to? Určite áno. Toto auto je jedno z aut, ktoré nepredám. No, pozerám aj ten otáčkomer, ktorý tu je. Ten je veľmi pekný, také kuchynské hodinky. No ale výhodu má toto auto, že ideme pomalšie, až tak nefúka na mňa. Na to, že máme vonku, neviem, -1 teraz, alebo okolo 0. No uvidím, čo poviem za ďalších 15 minút, hej. Ale všímajte tú prírodu okolo mňa. A keď idete v aute bez strechy, a preto to milujem kabriolety a roadstre, že ste viac tak spojení s tým všetkým, čo okolo vás. Vôňa lesa. Pozrite sa na to, akú divácku základňu tuto máme. Zdravíme všetkých. Plné ruky práce. Trošku som to chcel, asi to aj pohrebalo, pošmykalo, sme to dali driftom. Všetci si fotia to auto, lebo to je tak netradičné, že aj v rámci týchto veteránov a youngtimerov. Ale dali sme to. To radšej pomalšie už dole. Najlepšie je, že keby ste strašne vyhľadli počas tejto akcie, tak vôbec nevadí, pretože pozrite sa na to, čo tu všetko organizátori pripravili. Áno, tam Dominik, Sevas. No, to sú tie Chevrolety. Tak môžeme zapozovať. No a my si ideme urobiť teda zjazd dolu
a potom ideme tretíkrát hore, kde už bude aj zastavenie a taká malá pauzička, aby sme si oddychli všetci a načerpali ďalšie sily. Dojazdené, ďakujem Janovi ešte raz veľmi pekne za zážitok životný, naozaj bolo to niečo fakt krásne. Hlavne v tej prírode s tým snehom, otvorené auto, niečo to má do seba. Ale teraz pri všetkej úcte chcel by som ísť niečom, čo kúri, čo je zatvorené, tak čo keby sme si vybrali taliansku klasiku. Kým nás slovenská vlajka odmáva, tak vám predstavím napríklad, že v čom som, lebo už podľa toho trojzubcu je vám jasné, že to nebude obyčajné auto. Ty si trošku netradične miesto BMW dnes vytiahol Maserati. No, tak lebo nemáme zo 60 rokov pojazdné nič momentálne z Mníchova a toto je taká druhá špecializácia naša tajná Maserati. Ale tuším, sme fakt uvoľnili výfuk, lebo takýto zvuk to nemá mať. A čo máme, aký motor vlastne pod kapotou? 4.2 V8. Tak toto je trošku iné tempo ako pred chvíľkou. Ale organizátori nám dávajú vzdialenosť na štarte, takže poznajú nás. Čiže máme chvíľku len a len pre seba. No, už sa to skončilo. A naozaj, keď tu sedíš, tak máš tu širokú prístrojku, obrovskú dlhokanskú kapotu a aj na tom tlmení je tak úplne cítiť, že ak je to naladené takto komfortné, že toto je elegantné auto pre gentlemanov. Na bežnej ceste to prehúpne nerovnosti a zobere tá pneumatika strašne veľa, čiže ono je to robené na rýchlosť, to bolo svojho času, toto bolo najrýchlejšie štvordverové auto na svete. Ak diváci už vedia, čo bude nasledovať? Tie hroty pomáhajú extrémne a nechápem, prečo sú nelegálne, lebo je to tak dobrá vec. Hej. Je to 100-krát lepšie ako reťaze. Nič z toho v dnešnej dobe už neodlietáva. Sú tak minimálne, že všetky tie kamene, ktoré nám nechávajú cestári na cestách, sú z nich doklepané laky každú sezónu, ale hroty sú zakázané. A pritom akože pre bezpečnosť a zimnú prevádzku úplne perfektné riešenie, bez ktorého sa v zasnežených cestách nezaobídeš. V odľahšej krajine je to legálne a môžeš si mi 100 po diaľnici v Rakúsku. Tak povedz mi, prečo je to u nás nelegálne? Lebo my sme pápežskejší než pápež. Influencer nejaký. Staré talianské auto po tých rokoch, kilometroch, po takomto používaní, ako je to so spoľahlivosťou, aj čo sa týka mechaniky, aj elektriky? Za Maserati je obrovský rozdiel, keď vo fabrike sedeli bratia, ktorí sa volali Maseratiovci a vlastnil fabriku nejaký investor, ktorý sa volal Orsi. V kvalite aut, v jednoduchosti, v konštrukčných riešeniach, v dodávateľských reťazcoch. My sme s týmto autom 6 rokov jazdíme, žiadny problém, extrémne spoľahlivé. A je veľký rozdiel medzi týmto obdobím a tým, čo nasledovalo. 80. roky sú asi to najhoršie obdobie, čo sa týka tej reputácie. Dobre, my sme tuto zastali už hore na vrchole tohto kopca, je to krásnej hory, no a pozrite sa na to, tuto budú všetky autá po kope. Dá sa to ešte v našich slovenských podmienkach vôbec niekam posunúť ďalej? Alebo máš už teraz niečo v hlave, že ešte toto by sme mohli? Mám určite niečo v hlave, pretože my sa posúvame každým rokom a vlastne my počúvame názory tých súťažiacich, ktorí sú naozaj takí skúsení, ktorí jazdia akcie, napríklad tu Maserati, čo stojí s nami, prišlo priamo z Rakúska z akcie Planaj Classic, takže hneď sme prešli nejaké postrehy. Naše prostredie je špecifické zase voči tým iným spôsobom, takže tvoríme s tým, čo máme. No ale dôležité je povedať, že toto nie je taká masovka, tu je obmedzený počet štartov, takže koľko aut vlastne tých klasických tu máme? Tu Teslu nerátajme. Máme tu 33 vozidiel.
číslo. To je aj posledné číslo, ktoré už nebudeme určite nafúkovať. Takže každý rok tá exkluzivita je zabezpečená tým, že 33 aut môže prísť a zažije možno takéto niečo. Tak, s tým, že musím povedať, že 15 aut, ktoré sa zúčastnilo prvého ročníka a dali nám šancu a proste prišli a vlastne tým vytvorili tú akciu, lebo bez účastníkov by tá akcia existovať nemohla, tak tí sú u nás vítaní vždy a prioritne. Máme to za sebou, druhý ročník Ice Wheels, teraz s dodatkom 2026 je za nami. Ja som si to naozaj nesmierne užil, dúfam, že aj vy pri sledovaní tohto videa. Naozaj veľká škoda, že na Slovensku nie je možné častejšie robiť takéto akcie. Najmä v zime je to niečo úžasné, takže ak budete môcť ísť na ďalší krát, určite sem príďte do Oravskej Lesnej. Sledujte sociálne siete, kde vám teda dám včas vedieť, že niečo také sa koná. Opäť to bude tradične piatok a sobota. Užijete si možno aj takýto pohľad a hlavne tú atmosféru, ktorá je tu naozaj že originálna a nevídaná na slovenské pomery. Ďakujem veľmi pekne za sledovanie tohto videa, ďakujem organizátorom za pozvanie a ďakujem aj Audi, že mi zapožičalo toto krásne auto, s ktorým som sa bez problémov vyhrabal aj zo snehových závejov. Nová Q5. Vidíme sa pri ďalšom videu onedlho. Ahojte.